Cikcak centre sa uskutočnil už 4. ročník seniorskej výtvarnej jesene, ktorý priniesol sériu výtvarno-tvorivých stretnutí pre seniorov. Tento rok sa do projektu zapojilo až 110 účastníkov, ktorí sa mohli zdokonaliť v rôznych technikách pod vedením 6 skúsených lektorov. Celkovo prebehlo 10 odborných workshopov, doplnených o 2 zaujímavé odborné prednášky. Projekt Seniorská výtvarná jeseň funguje v CC centre a v kultúrnych zariadeniach Petržalky už 4. rok vďaka Ministerstvu kultúry, ktoré nám štedro dáva každý rok dotáciu. A je to vlastne projekt určený pre seniorov, čiže vyplňame akúsi dieru v oblasti nejakej výtvarnej tvorby aktívnej, ktorá v Petržalke trošku chýbala. Workshopy sa zameriavali na široké spektrum výtvarných a remeselných techník, medzi ktoré patrili maľba, kresba, keramika, drotárstvo, šperkárstvo a mnohé ďalšie. Účastníci tak mali možnosť nielen rozvíjať svoje zručnosti, ale aj stretávať sa s rovesníkmi, vymieňať si skúsenosti a inšpirovať sa navzájom. Mojou úlohou bolo urobiť workshop s paličkovanou čipkou. Prihlásilo sa 5 účastníčok. Ich výsledky v podstate je možné vidieť hneď za mnou. A dokonca sme sa dohodli, že raz mesačne sa budeme stretávať aj v novom roku. Paličkovaná čipka sa dá využiť rôznym spôsobom, buď ako užitková čipka, alebo ako obrázky, čokoľvek. Dá sa spájať s kožou, dajú sa využiť rôzne typy materiálu. Tak na šperkárskych workshopov sme samozrejme robili šperky. Robili sme technikou ketlovaných šperk. Vybrala som práve túto techniku kvôli tomu, že aby to bolo jednoduché aj pre seniorky, ktoré už niektoré možno tú jemnú motoriku nemajú takú, čo sa týka zraku, už je to horšie, ja to už vnímam na sebe, že potrebujeme okuliare pri práci, takže myslím si, že úplne super to zvládli. Vlastne sme robili 3 techniky, medzi kresbu sa zahrňuje aj pastel. Samozrejme, že pastel už viac farieb sa používa ako maľba, používali akrylovú farbu, vyskúšali si aj akvarel. Zoznámili sa hlavne, čo to znamená realistická maľba, štilizovať túto realistickú maľbu, až nakoniec abstrahovať do grafického znaku. Súčasťou vernisáže, kde sa odprezentovali diela seniorov, bol aj slávnostný krst kalendára, ktorý dokumentuje diela účastníkov. Tento kalendár sa tak stáva nielen spomienkou, ale aj inšpiráciou pre seniorov. Vlastne kalendár, alebo bulletin, ktorý to vydávame, vlastne dokumentuje celý tento projekt. Seniorská výtvarná jeseň opäť dokázala, že vek nie je prekážkou pre kreatívnu tvorbu a vzdelávanie. Tiež poskytuje seniorom priestor na rozvoj talentu a vytváranie nových priateľstiev. Organizátori sa už teraz tešia na budúci ročník, ktorý sľubuje ďalšie inšpiratívne zážitky.